tak pekný večer vám a prajem. Moje meno je, ako vidíte, František Kekely. A vás tu vítam teda aj v mene cestovnej kancelárie Bubo v klube Pod lampou, kde si priblížime, poviem, môžem povedať tak, že tri krajiny a oblasť, ktorú ja tak na rovinu poviem, vždy to o nej hovorím, pre mňa najzaujímavejšiu naozaj oblasť na svete, aká existuje. Sprevádzam aj, poviem, že iné končiny, či už aj viacere poviem, že v Ázii, Afrike, aj po Európe, ale naozaj to, čo si ukážeme, tak je pre mňa to najzaujímavejšie, čo podľa mňa človek môže vidieť. Teda bavíme sa o regióne Blízky východ, a že čím je teda taký extra zaujímavý, ako som už teda začal, tak v podstate budeme sa baviť o kolíske civilizácii, kde teda vznikali, poviem, prvé štáty, budeme sa baviť o kolíske náboženstiev, v podstate to je rodisko troch svetových náboženstiev. A je to región, poviem, ktorý má naozaj že tú najbohatšiu históriu a minulosť vôbec na svete. No a región jednoducho, kde sa, poviem, vždy nejak striedali kultúry, ríše, boli tam teda aj vzostupy, pády a naozaj máme tam teda, poviem, takú pestrú škálu dejín a skrátka je to región, kde sa vždy niečo dialo, deje a dovolím si aj povedať, že stále sa bude diať. Ono hneď väčšinou prvá otázka býva Blízky východ. Ľudia si často predstavia, poviem, že možno také tie najhoršie nejaké scenérie alebo správy, ktoré teda často o Blízkom východe počúvame. To, čo si my ukážeme, tak naozaj môžem ohodnotiť za bezpečnú oblasť, bezpečné regióny. Naozaj, čo sa robí každoročne, taká poviem štatistika pre cestovateľov, tak tieto končiny, ktoré si ukážeme, sa často, poviem, bezpečnosťou rovnajú mnohým bežným krajinám Európy. Ono naozaj je teda pravda, že sú tam, je tam napätie, že občas tam niečo sa udeje, ale väčšinou, keď už niečo poviem, že sa tam stane na tom blízkode, tak sa to udeje v iných oblastiach, jednoducho, ktoré my nejak obchádzame. A potom ešte môžem povedať, že teda, čo tiež teda taká hlavný dôvod, prečo je to bezpečné, že oni jednoducho majú, poviem, tam často problém medzi sebou a nie s vami. Vy ste, poviem, že vítaní na oboch stranách a teda keď už niečo sa tam udeje, nejaký ten, poviem, prípadný útok, tak väčšinou nejakým cieľom sú policajti, vojaci, takéto jednoducho, to sú tie terče a nie teda turisti, bežní ľudia, ale ako hovorím, že väčšinou sa to deje, poviem, že v iných oblastiach, ktoré my nejak obchádzame a ktorým jednoducho sa nebudeme až tak venovať. Tak teda budeme sa baviť o konkrétne, môžem povedať, troch krajinách. Prvou je Svätá Zem, tým mám na mysli teda aj štát Izrael, aj Palestínu. Ja budem veľmi často používať tento termín Svätá Zem, lebo som si jednoducho tam nejak zvykol naň ho tam rozprávať. Je to v podstate názov, s ktorým sú všetky strany OK, je to názov, s ktorým nikoho nenahnevate, lebo možno teda viete, že tá situácia je tam komplikovaná. Pre niekoho je to štát Izrael, pre niekoho hovorím, že je to Palestína okupovaná Izraelom, teda sú na to rôzne pohľady, ale práve tento názov, čo aj v rohu vidíte po anglicky Holy Land, teda Svätá Zem je naozaj taký názov, že s ktorým sú všetky strany OK, takže som sa tak naučil aj používať a teda budem ho používať aj tu počas tej prednášky. Takže Svätá Zem, to v podstate teda myslím tým aj Izrael, aj Palestínu. No a potom v druhej časti sa budem venovať susednej krajine, susednému kráľovstvu Jordánsku, ktoré tam teda vidíte tak, poviem, napravo smerom viacej a na východ. Tak začnem teda tou Svätou Zemou, kde teda začnem jednoducho, ako ten Bubo zajazd tak začína. Pristávame v Tel Aviv, teda takéto mesto hneď, čo vidíte pri Stredozemnom mori. Ono často na papieroch je aj písané ako, poviem, že hlavné mesto Svätej Zeme, aj keď je to asi iba, poviem, že na papieri, skôr každý tam považuje Jeruzalém za takéto hlavné mesto. No a chodia tam priame lety z Viedne, krátky presun, čiže žiadne dlhé cestovanie. Tak tam skrátka priletíme do Tel Avivu, ak môžem povedať, s Jeruzalémom sa nielen, že tak preteká, že kto je tým hlavným mestom, ale že kto je tým najväčším mestom. A hneď sa odtiaľ ešte ten deň vyberieme na sever krajiny, tam už mám tak zakruškované to mestečko Nazaret do oblasti Galilea. Celkovo Svätá Zem je štát, krajina, ešte menšia než polovica Slovenskej republiky, takže tie presuny z juhu na sever sú tam naozaj krátke, žiadne niekoľko, poviem, že poldňové presuny tam nehrozia, taká toto cca Tel Aviv, Nazaret, to je tak hodinu a pol cesta, takže naozaj taká malá krajina, že, ktorú viete, poviem, rýchlo pochodiť. No a vydávame sa teda smerom na sever, teda Galilea, také poviem, že biblické miesto, aj keď asi ste nečítali Bibliu, určite ste už ten názov počuli, a ja tam tak
čítali, počuli, už sú aj audio. A takto poviem jednoducho o Galilei, ako zvyknem hovoriť, že tam v podstate hociaké mestečko, dedinka, čo leží, tak je nejak v Biblii, poviem, spomenutá, alebo má niečo s tou Bibliou, že buď tam nejaký apoštol odtiaľ pochádza, buď tam pôsobil, buď tam Ježiš kázal, alebo teda konkrétne mestečko Nazaret nás láka aj vďaka tejto stavbe. Jednoducho tu z Nazaretu pochádzala svätá rodina, Panna Mária, Jozef, Ježiš, teda tu môžem povedať, že Ježiš Kristus strávil takú tú rannú časť svojho života. No a takou, poviem, asi tak v odzokách atrakciou, najväčšou pamiatkou je tam taká nová bazilika, na ktorú sa teraz pozeráme, bazilika zvestovania. A práve ona by mala stáť na tom mieste, kde kedysi pôvodne, že jednoducho bol ten dom, v ktorom bývala Mária, Jozef aj Ježiš. No a bazilika zvestovania sa to volá preto, že práve tam archaniel Gabriel zvestoval Panne Márii, že jednoducho porodí Mesiáša. Takže to prídeme do Nazaretu. Jednak už na Blízkom východe poviem, že sa vám celkom rozbijú také klišé predstavy. A napríklad jednou z nich je to, že všetci Arabi sú moslimovia. Palestínčania sú v podstate Arabi. My ich berieme teda, že skôr že teda k tomu islámu, že sú to moslimovia. Ale napríklad Nazaret, to je takéto, poviem, najväčšie palestínske mesto, tam okolo 80,000 obyvateľov. Teda väčšinou sú to tí Palestínčania, tí Arabi, ale tretina z nich sa hlási napríklad ku kresťanstvu, čiže je to taká hneď už tu pre mnohých zaujímavosť, že jednoducho je tu teda poriadne, poviem, že početná populácia Arabov, ktorá sa hlási ku kresťanstvu. Ešte oni sa tak píšia, že sú jedna z tých najstarších kresťanských komunít na svete. S tým sa píšia viacerí, poviem, ale môže byť jednoducho naozaj, že tak to kresťanstvo tam má teda naozaj dlhú históriu. Tak to máme teda mestečko Nazaret, bazilika zvestovania, ktorú si tak pochodíme. Ono je to, poviem, naozaj, že nová bazilika, ale naozaj veľmi pekne spravená. Práve toto, čo vidíte, taký balkónik, tak z toho, keď sa pozriete dole, tak tam vidno také archeologické vykopávky, ktoré nám tak potvrdzujú, že naozaj v tom období tu niekto býval, teda tak potvrdzujú tú teóriu, že jednoducho na tomto mieste jednoducho bol ten dom, kde bývala Panna Mária, Jozef, Ježiš. A teda je tam také archeologické nálezisko, ktoré potvrdzuje, že to v tom období tu skrátka bývali ľudia. Potom, čím je tak, táto bazilika, poviem, taká známa, má tam takú krásnu galériu Panny Márie z celého sveta, naozaj mnohé krajiny z celého sveta tam poslali svoju Pannu Máriu. A je to často fakt, že zaujímavé si pozrieť. Tuto naľavo napríklad vidíme teda, že je tam aj slovenské zastúpenie. Tuto napravo napríklad ma strašne vždy zaujala táto Panna Mária zo Švajčiarska, Lichtenštajnska, lebo je tmavej pleti. Ono často, že tá Panna Mária z Ázie je Aziatka, z Afriky je černoška, ale tuto ma to trochu prekvapilo, že Švajčiarsko takúto Pannu Máriu poslalo. No a taká najvzácnejšia tá Panna Mária tam prišla z Japonska, to je tá v strede. A tá je preto taká vzácna, je vyzdobená perlami. Ono takto to nemôžeme nejak vidieť, ale takéto, poviem, to žlté rucho, čo tá azijská Panna Mária má, tak ten odev, taký ten žltý, tak keby si pozriete tak detailnejšie tam, tak jednoducho je to plné perál, takže naozaj, že taký najdrahší, najvzácnejší obraz Panny Márie, aký tam môžeme si pozrieť. Ono som spomínal síce, že je to nová bazilika, to sú také 60. roky, ale bola postavená na základoch takého bývalého starého chrámu a niečo tam z toho starého chrámu ešte ostalo. No to je práve toto miesto, na ktoré sa pozeráte, že to si ešte pamätá naozaj križiakov, teda takéto križiacké obdobie, stredovek. A práve to je to miesto, ktoré nám znázorňuje presný ten bod, že tam sa ten archaniel Gabriel zjavil Panne Mári, takže poviem, že také asi to najposvetnejšie miesto v rámci tej baziliky. Inak bazilika, teda to vždy je, poviem, také označenie chrámu, kde sa niečo kľúčové, dôležité stalo, alebo môže byť bazilika aj chrám, že ktorý má nejaký veľmi vzácny artefakt, takže tých bazilík tam naozaj v tej svätej zemi si ešte pár pochodíme. Tak to máme hneď prvú z Nazaretu. Inak často poviem, taká moja najobľúbenejšia činnosť je naozaj nič nerobenie, keď sa len tak túlate uličkami bez nejakého cieľa, konkrétnej zastávky. A Nazaret je teda staré historické mestečko a teda dá sa tam poprechádzať uličkami, nájdete tam rôzne kaviarničky, rôzne také lokálne podniky. Takže naozaj poviem, že jedna z takých mojich najobľúbenejších činností je nič, len tak sa naslepo tam prechádzať a starými uličkami Nazareta. A je to naozaj inak často zaujímavé, som spomínal teda, že je tam aj tá silná kresťanská komunita, aj tá moslimská, ale oni prvorade sú Palestínčania, ako nemajú tam medzi sebou problém, tak často tam vidíte, že poviem, že nejaké ženy, čo majú krížik na sebe, ak sa tam rozprávajú s dievčatami, čo majú hijab, jednoducho je to taký normálny úkaz a teda naozaj, že poviem, že veľa Slovákov tam býva z toho prekvapených, že vidí Arabov, kresťanov, ale aj o tom je Blízky východ. No potom my sa iba tak kúsoček presunieme
od Nazaretu, ktorým inak strávime dve noci. V podstate ten prvý večer tam len prídeme, prespíme a ďalší deň už máme takú obliadku aj Nazaretu, aj celej tej oblasti Galilea. No a takým našim cieľom je práve toto Galilejské jazero. Ono má niekoľko mien, Genezarecké jazero, Tiberias, teda môžete ho poznať aj pod takýmito názvami. Jednak už aj tá samotná cesta k nemu je celkom zaujímavá. Ja som spomínal, že tam každá dedina, mestečko je nejak, poviem, že biblicky obohatená. Tak napríklad prechádzame cez Kánu Galilejskú, hej, kde Ježiš urobil svoj prvý zázrak na svadbe, keď ako premenil vodu na víno. To sa vždy tak smiem, že doposiaľ tam predávajú víno, že a hovoria, toto je to Ježišové víno. Skrátka, majú to tam taký suvenír. Potom napríklad tam ideme cez polia Hatinu, to zase, kto sa nejak zaujíma, poviem, že o križiackej výpravy, tak bude určite poznať Hatin, alebo ak ste videli film Kráľovstvo nebeské, tak práve tam Saladin rozprášil križiakov na tom poli a potom jednoducho sa mu už otvorila cesta do Jeruzalema a zase Jeruzalem padol do rúk moslimom. Čiže také čiže kľúčové historické miesto. V tom filme je to zobrazené na púšti, to sa točilo v Maroku, ale vás to práve toto hneď tak prekvapí, že tá Galilea je zelený kraj naozaj, že aj ten Hatín, v podstate to sú zelené polia. Galilea je naozaj, poviem, že vám tak vyvráti zase predstavu o Blízkom východe, čo si veľa ľudí myslí, že je to iba skrátka púšť a taká žltá, vypriahnutá krajina. To nie je pravda. No a takto postupne cez takéto zaujímavé miestečka sa dostaneme k tomuto jazeru. Tam dokonca vidíte aj výšku, v úvodzovkách výšku toho jazera, že minus 214, takže skôr tak budeme k nemu klesať. No a tuto už máme pohľad na to Galilejské, alebo teda Genezarecké jazero. No to je úplne už, poviem, že posiaté biblickými príbehmi a práve niektoré z nich, niektoré také tie zastávky si aj pozrieme. Tak napríklad tak ďalší veľký zázrak, čo Ježiš urobil práve pri tomto jazere, keď niekoľko tisícovému davu, že rozmnožil, poviem, alebo že nasýtil ten obrovský dav iba s 5 chlebmi a 2 rybami, tak práve to miesto, kde sa to uskutočnilo, kde ten dav sa na neho prišiel pozrieť a kde teda ho dokázal nasýtiť iba tým málom, tak je tam taký kostolík, tiež už je nový kostolík, ale tiež na, poviem, že základoch starého ešte byzantského kostola a ešte z tých byzantských čias. Oni tie byzantské chrámy sú typické mozaikami a ešte z tých naozaj byzantských čias sa tam zachovala táto krásna mozaika, ktorá nám skrátka symbolizuje, že čo sa tam udialo, ten príbeh, ten veľký zázrak. Hneď kúsok od toho, naozaj to iba tak, že cez plot je takýto ďalší chrám, čo vidíme tu napravo pri Genezareckom jazere. To sa volá, že chrám Petrovho primátu, práve tam, že Ježiš si vybral Petra ako svojho nástupcu, že ty si skala, na tej skale postavím svoju cirkev, ani pekelné brány ju nepremôžu, takže že ako poviem, že vybral prvého pápeža, to sa udialo tuto v tomto kostolíku. A práve tu ešte vidíte také tie schody, oni sú tam tak zamrežované, že sa nemôže po nich chodiť, tak to sú ešte dobové schody, sa hovorí, že ešte po nich Ježiš aj apoštoli kráčali. A napríklad aj pri tomto kostolíku tam ďalšie sú známe príbehy, že kde ukázal rybárom, kde majú rozhodiť svoje siete, aby sa im darilo, alebo že práve aj pri tom kostolíku Ježiš mal kráčať po jazere. Čiže naozaj také, poviem, že biblickými príbehmi posiaté miesta. Potom je tam takéto mestečko, také naozaj také už archeologické mestečko, môžem povedať, Kafarnaum, ktoré sa aj prezýva, že mesto Ježiša Krista, práve tam má strávil tiež Ježiš istú časť svojho života, keď býval u Petra. Tam aj tiež urobil niekoľko zázrakov, liečil ľudí, treba aj Petrovu svokru, on býval u neho doma. A je tam napríklad takáto krásna, no je to asi to najkrajšie, čo sa tam zachovalo, tá synagóga, naozaj taká biela synagóga, ktorá tiež, že teda sa ešte pamätá, že časy Ježiša Krista, že práve v nej mal liečiť, v nej taktiež Kristus sa kázal. A potom ešte, čo je tam taký, poviem, že historický, archeologický bombónik. Jeden z mála dôkazov o arche zmluvy, ak ste to niekedy počuli, teda to je taký ten svetostánok prenosný, v ktorom malo by byť uložené 10 toro. Niektorí to považujú za mýt, legendu. Ale jeden taký z mála naozaj hmatateľných dôkazov, že tá archa zmluvy existovala, je práve tu v Kafarnaum. A tu vidíte na tom kameni, že skrátka tam je tá archa zmluvy zobrazená. Tak sa to považuje naozaj, že jeden taký z mála hmatateľných dôkazov o tej arche zmluvy. Takže aj Kafarnaum, mesto Ježiša Krista. No a potom ja som vybral túto fotku, tá není z tej oblasti, ale v podstate je to Genezarecké jazero, ono zo severu, tam priteká rieka Jordán, tá potom teda sa vlieva do toho jazera a potom na spodku z toho jazera ako keby tak vybieha, vychádza a pokračuje ďalej smerom na juh. Ono, teda rieka Jordán, rieka, kde Ján Krstiteľ pokrstil Ježiša Krista a teda mnoho ľudí sa tam chodí do tej rieky ako keby tak znova
pokrstiť, obnoviť tie krstné sľuby. Ono tam urobili také umelé miesto, Jardenica sa to volá, kde teda ľudia sa chodia pokrstiť do tej rieky Jordán pri tom Genezareckom jazere, ale to nie je to miesto, kde bol pokrstený Ježiš Kristus. To pravé miesto by malo byť viac smerom na juh, bližšie pri Mŕtvom mori. No ale ono to miesto, to pravé miesto, teda kde sa to malo stať, je na hranici Izraela a Jordánska. A keď bol ten vojnové konflikty, také tie 60. 70. roky, tak skrátka bolo to nebezpečné tam chodiť, tak preto urobili takú náhradu a urobili nové miesto práve hore pri tom Genezareckom jazere. Čiže tam sa často chodia ľudia, znova pokrstiť. No ale už z Izraela a Jordánsko majú dobré vzťahy, takže už otvorili aj to originálne, miesto, kde sa teda predpokladá, že tam sa to udialo. Tak tieto zábery sú, z toho už dolného toku rieky Jordán, tam už kúsok odtiaľ sa vlieva do Mŕtvého mora, no a tu sa chodia teda ľudia tak znova pokrstiť do tej biblickej rieky Jordán. Ešte aby nebolo málo, tak že to úplne pravé miesto, kebyže to chceme na meter, tak bolo trošku posunuté od tej rieky, čo je dneska túto to vyschnuté, čo vidíte napravo, ale tá rieka Jordán sa že za tie roky zmenšila, je fakt, že využívaná na hospodárske účely a už iba taká, že taký kalný potok skôr ide do toho Mŕtvého mora, než nejaká rieka, tak že už tá voda sa posunula jednoducho, tak také náhradné miesto je teraz tu. Takže toto máme teda rieku Jordán, kde sa ľudia chodia znova pokrstiť. Vidíte sami, že to už je taká bačorina, už čo ide do toho Mŕtvého mora. No a potom jednoducho už sme tak úplne na severe v tej oblasti Galilea, ale ešte je tam taká, taký bombónik, špecialita, že ešte sa tak vydáme viacej smerom na sever od toho Genezareckého jazera. A je tam také kontroverzné územie, na ktoré teda sú rôzne pohľady, aj na mapách to môžete mať znázornené, rôzne. A sú to Golánske výšiny, alebo Golany. Jednoducho že naozaj asi celý svet to považuje za sýrske územie okupované Izraelom. Samozrejme, že Izrael má na to iný názor. No a je to územie jednoducho, ktoré Izrael získal v tých 60. rokoch počas teda tej vojny proti, arabským susedom. Teda usadil sa tam, potom ešte sa tam odohrala veľká tanková bitka v 70. rokoch, to je takzvaná tá Jomkipurská vojna, ale Izrael sa dokázal ubrániť, inak bola to tam, že druhá najväčšia tanková bitka v histórii ľudstva hneď po Kursku počas druhej svetovej. Čiže územie, o ktoré sa naozaj, že vždy nejak tvrdo bojovalo a teda aj v tom 20. storočí. A teda sú tam stopy tej vojny, jednoducho vidíme tam zákopy, bunkre, tanky, niektoré dokonca z Československa. Takže také, kontroverzné územie, ktoré teda jednoducho ťažko nejak povedať, že komu patrí, ale dnes je tam izraelská armáda, plus sú tam aj vojaci OSN. A my tam navštívime takýto vrch Bentál, odkiaľ sú naozaj nádherné výhľady na okolie, na celé tie Golany, na tú Golanskú takúto vysočinu, skôr môžem povedať. Pekne vidíme aj Sýriu, vidíme tam vrch Hermon vzadu, spod neho ide rieka Jordán. Ten vrch je v podstate hranica troch krajín, aj Izraela, aj Sýrie, aj Libanonu. A vidíte sami, že Blízky východ, aj na Blízkom východe môže byť sneh, niekedy dokonca aj na tých Golanoch. A tam sa teda prejdeme tými dobovými zákopmi, dobovými bunkrami. Aj si aj teda vysvetlíme, že prečo sa na tých Golanoch, od tých Golany tak tvrdo bojuje, ale to aj pochopíte, keď tam stojíte, že jednoducho je to vyvýšené miesto na hraniciach až štyroch štátov, lebo dokonca Jordánsko je tam z tej ďalšej strany, čiže v podstate také kopce, pichnuté naozaj medzi štyrmi krajinami, plus ďalším takým pokladom Golán, pre ktoré sa oplatí bojovať a ktoré myslím, pre ktorých Izrael ich nepustí, je napríklad voda. Hej, Golany sú zásobárňou vody a to je niekedy na Blízkom východe, viac než zlato. Tak toto teda také zaujímavé, kontroverzné územie navštívime. Ono naozaj na mapách býva zvýraznené väčšinou takou prerušovanou čiarou, že to taká neistá hranica. Ale teda podľa niekoho sme už v Sýrii. Nie sú tam takéto takí panáčikovia plechoví urobení, pri nich izraelské vlajky. No a toto je pohľad smerom na Sýriu z tých zákopov. A tu vždy ukazujem ľuďom toto mesto Kuneitra. Je to totálne rozprášené mesto. Bolo to sýrske mesto, ktoré teda izraelská armáda akože úplne rozprášila. Už sú to iba také ruiny, tak teda pozeráme také ešte tie, stopy vojny. A tá Kuneitra, už čo pozeráme, tak to už je Sýria. Tak tesne pred ňou je hranica a v podstate už za tým je jednoducho Sýria. Ešte keď bol ten konflikt, tak viac posunutý smerom na juh v Sýrii, teda je tam občianska vojna, tak ešte niekedy v diaľke, takže v diaľke bolo vidno, že nejaké rakety letie, niekto tam vybuchuje, v podstate krásne odtiaľ to vidno Sýriu, nejak je to naozaj bezpečné. Potom tu máme teda vojakov OSN, tí už tam tak často nebývajú, lebo tá situácia už je tam naozaj pokojná, Sýria má
sa má problémy so sebou, nie aby ešte nejak, poviem, útočila na Izrael. Ale teda občas tam bývajú takíto pozorovatelia OSN, väčšinou čo sa rozprávam, tak chalani z Austrálie, z Nového Zélandu. A teda sú tam takéto tie dobové bunkre, čo teda izraelská armáda urobila, naozaj nimi sa môžete teda poprechádzať. Takže také zaujímavé miesto. To je takéto naše ubytovanie v Nazarete, tam naozaj nie je sa čo obávať. Tá svätá zem, môžem povedať, že v mnohých smeroch je vyspelejšia krajina, než sme my, teda hlavne, ak sa bavíme o tých aj izraelských častiach, takže aj to ubytovanie, naozaj tam sa nie čoho nejak obávať. Dobre, tak potom ešte raz prespíme v Nazarete. Inak vidíte sami na tej mapke v podstate to červené, to sú také tie palestínske čiastočne autonómne územia, môžem povedať. Ale ten Nazaret síce leží ako keby v Izraeli, ale aj tak je to palestínske mesto, je to najväčšie palestínske mesto. Ono, tá situácia je tam taká komplikovaná, jednoducho majú to tam rozdelené na také, poviem, že viaceré časti, každá má trošku inú správu autonómie a teda. No ale potom sa my odtiaľ z toho Nazaretu presunieme práve cez tú červenú palestínsku oblasť až k Mŕtvemu moru, ktoré je tam teda tak zakružkované. A to vidíte teda, že leží priamo na hranici aj Svätej zeme a Jordánska. Cestou tam zastavíme napríklad v Jerichu, to je teda palestínske mestečko. Inak často teda vidno rozdiel, že keď sme v palestínskom mestečku a v izraelskom, to ani nemusím hovoriť ľuďom, to sami uvidíte. A Jericho sa chváli a myslím, že oprávnene. Sú viaceré mesta, ktoré o sebe tvrdia, že sú tými najstaršími mestami na svete, ale archeologické dôkazy asi najviac prihrávajú tomu Jerichu, že naozaj, že to má aj okolo 12,000 rokov sa predpokladá. Tak ako? Ešte našli staršie. V podstate sú tam, poviem, že viacerí favoriti, čo to o sebe tvrdia, že sú najstarším mestom sveta. Jericho je jedným z nich, môžem tak uzavrieť. Tam to všade aj vidíte, že the oldest city in the world a takéto poviem, nápisy. A toto je práve taký ten archeologický objav, ktorý teda tam tí ľudia z Jericha ukazujú, že toto je ten dôkaz, že tu už bývali ľudia, naozaj, že cca 12,000 rokov dozadu. Ale spomínal teda naozaj, že sú viacerí, poviem, favoriti. Dokonca viem, že aj Damašk napríklad sa k tomu hlási. A toto je taký ten archeologický, taký asi najvzácnejší tam objav, nález, naozaj v poriadnej hĺbke. Museli teda riadne kopať, keď chceli nájsť niečo takéto staré. Tak jednoducho zastavíme v Jerichu, v najstaršom meste, povedať niekoho, najstaršom meste sveta. Tam často stojíme aj pod, poviem, že horou pokušenia, kde diabol pokúšal Ježiša Krista. Tam miestni ponúkajú datle, sa hovorí, že tie najlepšie datle svätej zeme sú z Jericha. No a kúsok od Jericha je takéto mestečko, také miesto, nie mestečko, miesto, ktoré sa nazýva, že Qumran. Ono je to miesto, ktoré možno niekomu nič nehovorí, aj ten človek, ktorému to nič nehovorí, tak sa tam cíti tak, že na čo sme tu, že však tu nič nie je. Ale zase, kto ho pozná, niečo o ňom má naštudované, tak je to fakt, že ako poviem, veľká historická bomba naozaj. Qumran je také miesto jednoducho, kde boli nájdené, možno ak poznáte, že zvitky od Mŕtvého mora. Sú to vyše 2000 rokov staré zvitky, ktoré teda pomohli objasniť niektoré veci, aj čo sa týka Biblie, pomohli s prekladmi starých textov. Takže naozaj také 2000 rokov staré zvitky tu boli nájdené. A práve toto je takéto najdôležitejšie asi miesto toho Qumránu, to okienko, čo tam vidíte. Ono je ten veľmi zaujímavý príbeh, ako tie zvitky boli nájdené, tak cca v polke 20. storočia. V podstate jeden miestny beduín tam pásol kozy, tá koza mu tam behla do tej diery z hora, tam spadla nejak a ten beduín ju jednoducho, že chcel vyhnať z tej diery nejako, tak tam začal hádzať kamene do dola a jak tam hodil ten kameň, takže počul, že ako sa tam nejaké črepiny rozbili jednoducho, tak tam vošiel dovnútra a práve tam objavil tie zvitky od Mŕtvého mora. Samozrejme beduín, jednoduchý človek, ho nevedel, čo objavil, že vraj si chcel z toho urobiť papuče, ale našťastie, že to keď prišiel s tým do mesta, že to videl niekto, poviem, že rozumnejší a teda to od neho odkúpil a potom sa tie zvitky od Mŕtvého mora začali tak posúvať, študovať a teda jednoducho sa to hovorí, že jeden z najväčších, poviem, takých historických nálezov naozaj, že aký sa za posledné, poviem, že storočie mohol objaviť, tak tie zvitky z Mŕtvého mora, toto je teda jedno z miest, kde boli nájdené tento Qumran. Ono sa aj špekuluje, kto ich napísal. Najčastejšie sa hovorí o takej sekte židovskej esencov, ktorí tam pôsobili. My si aj ukážeme také ich kúpele, že oni sa radi tak rituálne kúpali, to tam majú. Oni tam žili v takom uzavretom, poviem, že v spoločenstve, živote. No a že práve oni, že študovali náboženské texty, robili si poznámky a práve oni tam, že schovali do tých jaskýň tie svoje zvitky od Mŕtvého mora. Tak to máme teda Qumran a zvitky od Mŕtvého mora. Toto je teda pohľad na Mŕtve more, ktoré teda aspoň takto poviem iba niečo o ňom, že teda není more, to možno viete, je to jazero, slané jazero a naozaj, že tá salinita v podstate toho Mŕtvého mora je, poviem, že ten priemer, že 3,5
percent soli v mori vo svete. Toto má vyše 30. A tým, že to stále vysychá, to mŕtve more naozaj nám ustupuje, to je krásne, vždy vidíme, že v podstate aj tuto na tej fotke vlastne vidíte, že ten breh sa, poviem, že rozširuje a mŕtve more sa tak scvrkáva, tak tým ešte poviem, že tá salinita stúpa a teda že okolo 40% to obsahuje soli a teda je to známe tým, že keď sa tam ľahnete, tak tá soľ vás doslova aj tie minerály drží na hladine, teda sa nepotopíte, keď neviete plávať. A je to také, poviem, že naozaj liečebné jazero, ktoré potom také tej druhej časti zájazdu tam aj strávime nejaké noci, že môžete si tam oddychnúť, jednoducho natrieť sa tým liečivým bahnom od mŕtvého mora a teda chodia sa tam ľudia, poviem tak, dávať dokopy, rehabilitovať, je to zdravé, že napleť. Tak tuto už máme taký pohľad na mŕtve more. Inak je to aj najnižšie položené miesto na Zemi. Tam naozaj sa doslova pohybujeme zase v úvodzovkách, výškach, okolo minus 400, môžem povedať. Tak prechádzame okolo mŕtvého mora a ideme tam navštíviť ešte, poviem, jednu pamiatku, ktorá tam pri mŕtvom mori sa týči. A to je asi taký, možno aj taká top toho dňa, aj čo tam môžeme pri mŕtvom mori vidieť. A to je pevnosť Masada. A možno tú pevnosť aj poznáte z filmu, bolo to aj sfilmované, volá sa to Masada ten film. A je to skrátka staroveká pevnosť, čo ešte Herodes dal stavať. A čím je známa, tak svojim veľkým príbehom, ktorý sa tam odohral už v takom tom, poviem, prvom storočí. Teda sme v takom tom čase, keď sú vo Svätej Zemi Rímania, majú tam svoju provinciu Judea. A Židia, oni jednoducho majú to tak v sebe, že často vedeli povstať, robili rebélie. A práve v tomto období tam také rebélie v Judei sa objavili. No a poviem, že Rímania väčšinou samozrejme, že to povstanie dokázali potlačiť, urobiť si poriadok. A taká poviem, že posledná nejaká skupina tých povstalcov sa rozhodla ukryť práve tu hore na tej pevnosti Masada. No ale Rímania ich nenechali tak, obklúčili celú Masadu, boli v obrovskej prevahe. Tam naozaj, že poviem, že vyše 10-násobná prevaha sa odhaduje, že bola. Plus tým, že teda Rímania teda je naozaj, že asi najelitnejšia možno jednotka vtedy, aká ich mohla obliehať. No ale Masada naozaj vidíte sami, to naľavo ten vrch, že to v podstate nedobytné, že to fakt, že bolo veľmi problém dobiť. Rímania najprv skúšali, že budú Masadu obliehať tých Židov, tých židovských povstalcov, čo sú hore. To potom pochopili, že by to bolo na veľmi nadlho. Oni si dokonca hore vedeli aj vypestovať niečo olivy, mali tam celkom aj dostatok vody. Tam si tak ukážeme, aby ste neverili, že ako tú vodu si vedeli hore vyniesť. Tak čo je zaujímavé, vlastne predtým, ešte keď bol Herodes, tak Rímania pomáhali tú Masadu robiť a oni tam tú vodu dotiahli, dá sa povedať, takže v podstate si pripravili niečo také, čo nechceli, tak potom to teda využívali tí židovskí povstalci hore. Napokon sa Rímania rozhodli urobiť takú, jednoducho poviem, rampu, začali nosiť zeminu a v podstate začali stavať ako keby taký kopec hrebeň, ktorý im mal urobiť cestu až úplne hore do Masady. My dneska sa tam vždy vyvezeme takouto lanovkou, ktorá tam jazdí hore-dole. No a inak ešte stále doposiaľ, toto sú už pohľady z tej Masady, z tej pevnosti, ešte doposiaľ vidíte tam rímske tábory. Toto bol práve taký ten najväčší tábor, čo tam Rímania mali a z tej strany potom aj zautočili. Inak tie tábory sú všade dookola, oni boli naozaj úplne obklúčení. Ako musel to byť fakt, že zvláštny pocit, že ste tam v totálnom obklúčení, ale všade okolo vás fakt, že tisíce rímskych legií. No a práve takto ešte vyzerá taká tá rampa, ktorú tam Rímania začali robiť. Ona samozrejme už za tie storočia klesla, ona nejak naozaj siahala až po hradby, dneska je trošku nižšie. A jednoducho Rímania si tam takto spravili nosením zeme cestu až do Masady. A potom ten príbeh tak pokračuje, jednoducho, že teda už bola otázka času, kedy jednoducho sa dostanú dovnútra, teda aj prerazili hradby. No a vo vnútri ich čakalo také prekvapenie, jednoducho, že čakali nejaký odpor vojenský, ale nič také sa nedialo. V podstate tam nikto ich nečakal, môžem tak povedať. A potom, keď už tak prechádzali tou pevnosťou, tak tam nachádzali pozabíjaných ľudí a v podstate tí Židia si tam sami zobrali život. Ono to prebiehalo takým spôsobom, že muži zabili svoje ženy, deti, potom tí muži sa stretli a losovali medzi sebou, potom sa aj našli tie hlasovacie lístky a v podstate takto hlasovali a ostal ten posledný Žid, dá sa povedať ten posledný človek, muž a ten nakoniec spáchal samovraždu. Takže tí Židia sa tam pozabíjali sami a je to naozaj veľké miesto, poviem, že v očiach Židov, v židovskej histórii, oni tú Masadu berú, ako poviem fakt, že takú symboliku, ktorá, že dodnes im dáva taký odkaz, že radšej
že radšej zomrieť, zvoliť smrť, než žiť v neslobode alebo v nejakom otroctve. A naozaj, napríklad často, keď židovskí vojaci poviem, že skladajú sľuby, tak to robia práve tu hore na Masade, čiže také naozaj, by som mohol povedať, až posvetné, veľmi vzácne miesto pre Židov a teda židovské dejiny. Takže to je pevnosť Masada, je teda veľký príbeh, ako tam teda boli Židia obliehaní. Toto sú teda pohľady z tej Masady na Mŕtve more. Ono sa tam tak rozdeľuje. Ešte kedysi, možno 10 ročia dozadu, kebyže sme išli, to Mŕtve more, že bolo spojené, ale tým, že vysychá, tak sa akoby tak rozdelilo na dve časti. A práve tá Masada je ako keby na takom tom preseku. Jednoducho, že vidíme tie dve oddelené časti od Mŕtvého mora. A inak tuto už práve to Mŕtve more a okolie, to je taká tá krajina, ako od Blízkeho východu asi očakávame. Jednoducho púšte, polopúšte, vypriahnutá zem, ťavy. Toto už je echt taká oblasť. Ako si predstavujeme Blízky východ a je to aj, poviem, že taká aj najteplejšia oblasť v rámci Svätej zeme. Toto sú ešte fotografie z Masady. Takto tam vyzerali paláce, ešte teda v tom staroveku, toto naľavo a toto napravo už také, poviem, že tie ruiny, čo ešte jednoducho ostalo z tých Herodových hlavne palácov. Inak naozaj som spomínal, že tomu Rímania pomáhali stavať, tedy ešte boli so Židmi za dobre celkom. No ale potom teda sa tak situácia zase obrátila a teda nastalo takéto povstanie. Inak práve v tomto období Rímania zničili ten veľký chrám na Chrámovej hore, to najposvetnejšie, čo Židia mali. Ako teda tak poviem, že keď robíte rebelie, nepokoje, tak poviem, ako taký trest, tým celý ten chrám zničili a odtedy jednoducho už tam ten Židia na Chrámovej hore to svoje najposvetnejšie miesto nemajú a jedine, čo tam jednoducho ostalo v Jeruzaleme stáť, je ten múr nárekov, ktorý si čoskoro ukážeme. No a potom už od Mŕtvého mora v ten deň ešte sa presúvame tu, do tej bodky, do Jeruzalema, čiže to je takéto neoficiálne, môžem povedať, hlavné mesto Svätej zeme, to najposvetnejšie mesto, či už sa bavíme o judaizme, kresťanstve, ale napríklad aj o islame, je to jedno z najposvetnejších miest islamu, k tomu sa tiež dostanem. A vidíte sami, že to na hranici, že v podstate tej izraelskej časti a tej takej tej palestínskej poloautonómnej časti. Tak teda prichádzame do Jeruzalema, poviem tak, že vstúpame do Jeruzalema, lebo to Mŕtve more som spomínal, sme minus 400, Jeruzalém je skoro fakt, že okolo 800, čiže tam robíme fakt, že prevýšenie vyše 1000 metrov nad morom a často teda tam dole sa, poviem, že pečieme pri Mŕtvom mori. V Jeruzaleme vie byť často zima, hlavne večer, chladno, čiže sú to fakt, že také rozdielne počasia. No a teda prichádzame do Jeruzalema, tam sa vždy teším, tam ideme stále do kopca teda, potom je tam taký tunel a hneď za tunelom sa nám objaví takýto podobný pohľad, jednoducho vidíme tam tú Chrámovú horu a taký ten symbol Jeruzalema, ten tzv. Skalný dom, to je teda táto mešitka s tou zlatou strechou, takže hneď už taká krásna panoráma Jeruzalema, hneď len jak tam prídeme. No toto je napríklad fotografia, tam sa tiež potom spoločne vyberieme, tam v Jeruzaleme trávime až 3 noci, naozaj v Jeruzaleme je čo chodiť, je čo vidieť a naozaj by sa dala urobiť samostatná prednáška dlhá už len o samotnom Jeruzaleme. My si fakt, že ukážeme iba takéto úplne to najkľúčovejšie, dá sa povedať. No toto je napríklad fotografia, taká tá najznámejšia z Olivovej hory. Tam je najväčší, najstarší, aj poviem najluxusnejší židovský cintorín, teda tie hroby sú tam najdrahšie, kto tam chce byť pochovaný, tak naozaj to sú také ceny, že v západnej Európe stojí toľko byt, niekedy aj viac. No a jednoducho taký naozaj najväčší, najstarší židovský cintorín. A odtiaľ krásne vidíme práve ten starý Jeruzalém, teda ešte také tie hradby, ktoré ešte Sulejman v časoch Osmanov v 16. storočí dal vybudovať a potom teda my sa aj vyberieme do toho starého Jeruzalema, do tých uličiek a budeme sa tam teda prechádzať a navštevovať také tie najposvetnejšie miesta tých náboženstiev. Inak ešte tak môžem pre zaujímavosť, v podstate z tejto strany nikdy Jeruzalém nebol napadnutý, tu vidíte, že tu je riadny breh, že v podstate kto chce ísť do toho starého mesta, tak má tam poriadny kopec. Potom z druhej strany si ukážeme, že ten Jeruzalém bol odtiaľ taký prístupnejší a naozaj, keď aj križiaci trebárs prišli do Jeruzalema, tak vždy z opačnej strany ho napadali. Nie odtiaľto. A ešte, že napríklad prečo je takéto lukratívne miesto pre Židov, jednoducho, že odtiaľ videli na tú Chrámovú horu, tam, kde je teda takéto, poviem, tá také najsilnejšie pôsobisko toho Boha, že kde ste k nemu najbližšie. A práve, že ty, že jednoducho poviem, že čo tak nejak znova povstanú ako keby. Takže títo pôjdu prví jednoducho do toho raja, do toho neba. A ešte takú zaujímavosť môžem ukázať. Ten starý Jeruzalém má niekoľko brán. Jedna z nich je zamurovaná, to je tzv. Tá zlatá brána, ktorú vidíte odtiaľto. A zamurovali ju moslimovia. Z toho hľadiska ešte možno teda viete, že v podstate Židi akoby čakali na svojho Mesiáša a práve oni veria, že ten Mesiáš tam príde touto zlatou bránou, tak just im ju moslimovia takto zamurovali, že neprejde. A
teda už tu nám tak, už tu tak vidíte, poviem, také tie vzťahy, ktoré v rámci Jeruzalema panujú, naozaj, že je to síce to najposvetnejšie miesto, ale práve často sa tam dejú úplne, poviem, že opačné veci. Takže táto brána, táto zlatá brána od tej, poviem, Olivovej hory je takto zamurovaná. A ešte tuto dole vidíme také tie stromčeky vysoké, aj tam to navštívime, to sú práve tie getsemanské záhrady, kde sa teda Ježiš Kristus modlil tesne predtým, než si pre ňo prišli rímski vojaci. A práve často odtiaľ začínam takzvanú tú Via Dolorosa, že teda naozaj od toho miesta, kde si ho tí vojaci vyzdvihnú, kde si pre neho prídu, až potom tak prechádzame celú tú trasu, aj si ukazujeme miesta, kde ho súdili, kde berie kríž na svoje plecia a skrátka prejdeme si celú tú krížovú cestu, ako teda mal ísť aj Ježiš Kristus. Tuto máme teda to jediné, čo stalo z toho veľkého chrámu, také viditeľné, ktorý tam teda Židia majú, takéto najposvetnejšie miesto judaizmu, takzvaný ten západný múr, alebo ako ho aj možno skôr poznáte, múr nárekov, čiže naozaj takéto najposvetnejšie miesto judaizmu. V podstate hneď tuto za tým múrom napravo je tá chrámová hora a tam dnes stoja dve mešity. Inak trošku ten múr museli navýšiť, lebo niekedy moslimovia na nich hádzali predmety z toho, z tej chrámovej hory, tak je trošku navýšený, než bol, dajme tomu, pár desaťročí dozadu. A tu teda vidíme takú tú mužskú časť, poviem, ono je to tam rozdelené, že mužská a ženská časť, nielen v islame, ale aj v judaizme sa modlia oddelenie, teda muži majú svoje miesto, ženy svoje miesto. A tak túto teda také tie známe, poviem, obrázky Jeruzalema. Inak je to sprístupnené aj pre vás, môžete tam aj výjsť k tomu múru nárekov. Možno poznáte, že často teda ľudia tam dávajú lístočky s nejakými želaniami, takže aj vy môžete sa dotknúť múru nárekov, teda takého toho najposvetnejšieho miesta judaizmu. Inak my sa samozrejme budeme o tých náboženstvách rozprávame naozaj veľa a v podstate tiež často bývajú Slováci prekvapení z toho, čo sa tam dozvedia. Ono sa bavíme o príbuzných náboženstvách, môžem povedať. Čo sa judaizmus, kresťanstvo, islam naozaj môžem označiť za také príbuzné náboženstvá, v podstate z jedného cesta, ako to ja zvyknem hovoriť. Sú to tzv. Tie Abrahamové náboženstvá. Všetky tri majú toho rovnakého praotca Abrahama, čo ako sa považuje za takého toho zakladateľa monoteistického náboženstva. Tým najstarším je teda judaizmus. To bolo také prvé z nich. A potom kresťanstvo, my vieme, teda aj náš celý starý zákon jednoducho, že to je židovský, že v podstate to kresťanstvo sa akoby iba odrazilo od judaizmu a teda prijalo to učenie Ježiša Krista, ale teda ten základ je tam rovnaký, viera v jedného Boha, aj uctievame rovnakých prorokov. No a potom, čo veľa často poviem, že prekvapenie pre Slovákov je ten islám, že aj ten islám jednoducho, on v podstate to prevrat, on Mohamed nevymyslel niečo, že prevratne nové, ale on sa odrazil od toho judaizmu a kresťanstva, prijal aj tých prorokov, či už z toho starého zákona, alebo aj nášho Ježiša Krista. A teda ten islám sa, poviem, že tak odrazil od týchto dvoch predchádzajúcich náboženstiev. A teda naozaj, napríklad veľa ľudí je prekvapených, keď poviem, že Ježiš Kristus je jeden z hlavných prorokov islamu, že Panna Mária sa objavuje v Koráne, že tí proroci starého zákona, že to sú v podstate osoby, ktoré uctieva aj judaizmus, aj kresťanstvo, aj islám. A v podstate všetky tie tri náboženstva uznávajú jedného Boha. Teda naozaj si to povieme také tie súvislosti, že naozaj, že ak tie náboženstva možno, že majú niekedy viacej spoločného než odlišného, dalo by sa aj povedať, ale bohužiaľ často tie odlišnosti ľudia dávajú tomu prednosť. Takže my sa tam tým náboženstvám venujeme aj tak trochu hlbšie. Ešte samozrejme, že aj tieto náboženstva ešte môžeme rozdeliť, že kresťanstvo má ešte tiež niekoľko smerov, islám má niekoľko smerov, aj ten judaizmus, oni preto aj sú, tak poviem, že rôzne oblečení, jednoducho sú také tie konzervatívnejšie smery islámu, možno by som povedal až tak skoro radikálne, dalo by sa povedať. A potom sú aj také tie liberálnejšie. Čiže jednoducho sa venujeme tým náboženstvám. Toto teraz takou prvou zastávkou je najposvetnejšie miesto judaizmu. Potom ideme aj na tú chrámovú horu, kde teda máme dve mešity. Tie už sú tam v podstate od 8. storočia, kedy Jeruzalém prvýkrát padol do rúk moslimom. No a tam tuto stál ten jednoducho veľký chrám židov. Dneska tam stoja dve mešity a je to taký fakt, že trň v oku pre židov. Sa aj často hovorí, že je to také to najkontroverznejšie miesto v rámci celej svätej zeme a je to pravda. Ono mnoho židov napríklad tvrdí, že ten Jeruzalém alebo takto, že ten štát Izrael nie je úplný, kým hore nebude zase ten chrám židovský, že ten Mesiáš nepríde, kým tam ten chrám nebude. Naozaj mnoho židov toto hlása, čiže mnohí židia by najradšej tie mešity niekam odtiaľ odstránili a teda sa tam, poviem tak, znova vrátili. Čiže veľmi kontroverzné miesto, ktoré mnohí židia teda by chceli naspäť. No ale máme tam dve mešity. Je to v podstate, môžem povedať, po Mekke a Medine, tak Jeruzalém je také tretie najposvetnejšie miesto
islamu a práve táto chrámová hora. V podstate môžem povedať, že všetky tie tri náboženstva veria, že tá prítomnosť Boha je tam fakt, že silná, že tam bola najsilnejšia, že Boh odtiaľ stvoril svet. A napríklad pre moslimov je toto kľúčové aj z toho hľadiska, že oni veria, že práve odtiaľ to z chrámovej hory išiel Mohamed do neba. Mal takú teda tú svoju púť. Tak jednoducho veľmi posvetné miesto aj pre moslimov. Toto je asi taká tá jedna z poviem naozaj, že ikona Jeruzalema, takzvaný ten skalný dom. On skalný dom preto, že vnútri je taká skala, bohužiaľ my dovnútra nemôžeme ísť, je to už iba pre moslimov. A práve, že to bol taký ten základný kameň, ktorý Boh položil a odtiaľ stvoril svet, že na tom kameni, jednoducho tiež sa udiali viaceré biblické príbehy, hlavne teda aj zo starého zákona. A teda moslimovia napríklad veria mnohí, že práve z toho kameňa, že Mohamed išiel do neba. Tak aspoň takto zvonku si obídeme ten skalný dom, túto naozaj takú krásnu mešitu. Nejaká tá kupola zlatá, tak to bol dar od jordánskeho kráľovstva, kráľovskej rodiny Hašimovcov. Tak si to tak pekne obídeme, celý skalný dom. Potom je tam ešte jedna mešita, Al-Aqsa, tá je často sa hovorí, že ešte kľúčovejšia, posvetnejšia pre moslimov. Tam má takúto sivú kupolu, pod ňou sú také, poviem, že takéto archeologické vykopávky. A napríklad, že tá Al-Aqsa, že tam bolo sídlo križiakov, keď križiaci získali Jeruzalém, takže práve z toho si urobili ako keby takéto centrum jednoducho a že tam sídlili križiaci. Tak to je tá druhá mešita, ktorú máme skrátka na tej chrámovej hore. To je také naozaj tá chrámová hora, takéto najposvetnejšie miesto. No a teraz sa tak presunieme tou Via Dolorosa, teda naozaj prejdeme celú tú krížovú cestu. Ja tu teda nebudem ukazovať tie jednotlivé zastavenia, naozaj si ukážeme v podstate celá tá krížová cesta, kde bral ten kríž, kde spadol, kde stretol svoju mamu, naozaj všetky tie zastavenia. No a vlastne prídeme tou Via Dolorosou až na to najposvetnejšie miesto kresťanstva, aké je, a to je táto bazilika Božieho hrobu. Naozaj veľmi stará bazilika, ešte z čias Konštantína Veľkého a svätej Heleny, že tedy sa tam postavil prvý chrám. A teda v podstate také tie posledné zastavenia, keď že Ježiša pribíjajú na kríž, Ježiš zomiera a Ježiš ako skladajú z kríža, teda Ježiša pochovávajú, tieto posledné body tej krížovej cesty sa všetky udiali, môžem povedať, ako vo vnútri toho chrámu. Je to v podstate, sme na tom vrchu Golgota. Takto vyzerá ten chrám zvonku. Inak ono, to kresťanstvo tiež není teda jednotné, je rozdelené na ortodoxná, potom ešte tie ortodoxné cirkvy, máme kopských kresťanov, máme tam etiopských mníchov, máme tam teda viaceré cirkvy kresťanské. Oni si ten chrám majú tak rozdelený, že každý má nejakú časť toho chrámu, plus teda niečo, tá hlavná časť, kde ten Boží hrob, to je ako spoločné a tam sa striedajú. Čiže to je tiež také zaujímavé sledovať jednoducho, že na každom tom úseku tam je skôr iná cirkev. No a potom teda samozrejme vojdeme aj dovnútra, kde nás čaká táto taká keby kaplnka v rámci tej baziliky. A práve to je miesto Kristovho hrobu, kde bol teda Ježiš Kristus pochovaný. A tam naozaj veľmi často bývajú takéto veľké fronty. Jednoducho mnoho ľudí sa tam chce dostať dovnútra, teda do tej miestnosti, dotknúť sa v podstate takého náhrobného kameňa, že jednoducho, v ktorom bol pochovaný Ježiš Kristus. A naozaj to sa netýka len tejto baziliky Božieho hrobu, ale môžem povedať, že o celom Jeruzaleme. Ja tam často hovorím, že vôbec nemusíte byť nejako veriaci, nemusíte chodiť pravidelne do kostola, ale v podstate každý tam cíti tú atmosféru, ktorú Jeruzalem má, aj tieto posvätné miesta. V podstate pak ťažko opísateľné, to je doslova taká magia. Aj keď tam vidíte tých ľudí, jednoducho naozaj tam niektorí ľudia omdlievajú, v podstate ako to prežívajú. Jednoducho sú to naozaj silné miesta, z ktorých fakt vyžaruje silná energia. A ja hovorím, že aj keď nie ste veriaci, tak v podstate budete tam cítiť takú ako keby zvláštnu fakt silu, ktorá, ja tak hovorím, že fakt už ľudí storočia až tisícročia privádza niekedy až do šialenstva. Tak toto máme teda vnútro tej baziliky Božieho hrobu a teda samotný hrob. Môžem povedať Ježiša Krista, kto chce. Ono potom, ja mám taký zvyk, že ráno a večer tam býva podstatne menej ľudí než cez deň, tak kto samozrejme chce, tam môže do tej fronty sa postaviť a počkať a dostane sa dovnútra. Tu máme potom taká fotografia, majú tam svoj chrám aj reformátori, evanjelici, ja tam často rád chodím do takej vežičky, odkiaľ máte ten starý Jeruzalém tak krásne pod sebou. A tu teraz znova vidíme tú chrámovú horu, teda ten skalný dom a vzadu ten obrovský židovský cintorín, to je tá olivová hora, s ktorou som jednoducho predtým ukazoval ten záber. Takže toto z takej reformátorskej vežičky starý Jeruzalém. Potom ešte my navštevujeme, že tak prejdeme tak rímským kardom, teda mali sme tu aj Rímanov, tí tam tiež samozrejme zanechali svoje stopy. No a prechádzame na vrch Sion. Niekedy si ho milia, že chrámová hora, vrch Sion, že pre niekoho je to isté, ale nie. A tu máme teda
takú baziliku uspania Panny Márie, jak to tak správne preložím, na tom vrchu Sion. Ono je to tiež také, poviem, dosť biblické miesto. Tento názov Sion sa nám v Biblii niekoľkokrát objavuje a doposiaľ sa tak špekuluje, že čo to vlastne to slovo znamená, ale taký najčastejší preklad je, že Sion je skrátka nejaké miesto, kde ste blízko k Bohu, kde cítite jeho prítomnosť, kde sa ho až môžete dotýkať. Teda to znázorňuje, to poviem, že označuje toto slovo Sion. Potom niektorí aj tvrdia, že Sion, že to je názov pre samotný Jeruzalém, že Sion to je názov pre Židov, sú aj takéto teórie, ale teda skôr platí tá prvá, ktorú som spomenul. No a tuto ten vrch Sion, tam máme niekoľko zaujímavých miest, ktoré navštívime. Napríklad je tam miesto, kde sa konala posledná večera, teda často napríklad, ak je zelený štvrtok, tak odtiaľ bývajú, poviem taký live, že omše, niekedy dokonca aj pápež tam je na omši, takže miesto poslednej večere, kde teda Ježiš Kristus večeral s apoštolmi. Potom je tam napríklad hrob kráľa Dávida, to je hlavne také významné miesto pre Židov. No a potom je tam táto bazilika uspania Panny Márie, kde poviem, niekoľko kresťanov verí, že jednoducho tu je Panna Mária pochovaná, vnútri má tam taký hrob. Ono v Jeruzaleme sú také dve známe miesta, kde je Panna Mária pochovaná. Skrátka, toto skôr tvrdia katolíci niektorí, že tu je hrob Panny Márie, alebo že teda odtiaľ to išla do neba. Potom ešte aj pri Getsemanských záhradách je tiež taký križiacký kostolík, veľmi ho mám rád, fakt, že má úplne históriu, atmosféru. A to skôr poviem, že pravoslavní, ortodoxní veria, že toto, tu je ten pravý hrob Panny Márie, čiže hneď v samotnom Jeruzaleme máme dva hroby a my navštívime obidva, že teda by sa nepovedalo. Taká to teda bazilika jednoducho uspania Panny Márie, ktorá je na tom vrchu Sion. Toto je taká tá moja najobľúbenejšia brána, ktorú ten starý Jeruzalém má, Damašská brána. A práve z tejto strany najčastejšie bol Jeruzalém napadnutý, v podstate aj z tejto strany, nie konkrétne touto bránou, ale takou bránou nižšie, Herodovou bránou, križiaci, že vstúpili do Jeruzalema. A toto Damašská brána, taká pre mňa najkrajšia, najčastejšie v ňou aj vstupujeme do Jeruzalema. A v podstate Damaška preto, lebo je smerom na Damašk, v podstate naozaj, že smer Damašk. No a potom jednoducho my takto prejdeme také tie najposvetnejšie kľúčové miesta toho starého Jeruzalema, môžem povedať. No a potom vždy tak po obede už je taký čas aj na taký voľný program, že sa môžete túlať tými uličkami starého Jeruzalema, tak trochu sami si vychutnať tú atmosféru. V podstate ono starý Jeruzalem je z veľkej časti ako keby trhovisko, máte tam rôzne trhy, kadidla a napríklad veľmi dobrá je tam aj kuchyňa. Vždy hovorím, že Blízky východ on úplne zmenil moju kuchyňu, moje obľúbené jedla. Napríklad ja som vôbec nemal nejak rád šalaty, nebol som šalátový typ. Vždy na to spomínam, že práve Blízky východ toto u mňa zmenil. Oni často pred hlavným jedlom vám dajú také myštičky šalátov, to sa volá meze. A naozaj, že vďaka, poviem, že Blízkému východu som sa naučil naozaj jesť zeleninu a šalaty sú naozaj neskutočné. Potom napríklad nikdy mi nechutil falafel, až kým som neprišiel tam na Blízky východ, konkrétne do Jeruzalema, kde som objavil asi ten najlepší falafel, aký poznám, hneď pod Damaskou bránou, tam pravidelne chodím. Aj ľudia so mnou, teda, že vyskúšame taký jeden z najlepších falafelov, naozaj to chutí inak ako tu, by ste si kúpili falafel. Alebo trebárs jednoducho aj humus, v podstate to by mi predtým nič nehovorilo, teraz ho tam jem niekoľkokrát za deň. Jednoducho mnohé tie jedlá, čo aj tu už nemáte, poviem, problém nájsť, tam chutia inak skrátka ako u nás a naozaj mnoho ľudí si to obľúbi, tú miestnu kuchyňu. Tak toto máme teda falafel, to sú také, poviem, že tie cícerové vyprážané guličky a ten chlapík, on tam naozaj, že už poviem, že 10 ročia stále robí nič iné, iba ten falafel pod tou Damaskou bránou, takže mu to naozaj ide, miestni sa tam zastavujú, naozaj, že viete si tam nájsť takéto, poviem, že podniky a teda ochutnať aj tú gastronómiu Blízkeho východu. Potom taký môj obľúbený koláč je toto, kunefe. Môžete sa s tým stretnúť napríklad aj na Balkáne, nedávno som sa stretol v Turecku, ho možno nájdete, ale najtypickejší je práve pre Palestínu, je to považované taký, že palestínsky koláč. A je to v podstate ovčí syr, ktorý je tak, poviem, že posypaný takými cestovinami, ktoré sa volajú kadáfi. To si ľahko zapamätáte. No a potom je to ešte poliaté takým sladkým sirupom, posypané pistáciami. A teda je to taký mix slaného a sladkého, ale naozaj ja to mám veľmi rád. Tak tam poznám takú miestnu cukráreň, jednoducho, kde vždy aj ľudia často so mnou idú, práve potom falafeli sa tam zastavíme a vyskúšame teda aj tento palestínsky typický koláč kunefe. Alebo napríklad ešte mi napadá taký ďalší zákusok Ali, ten mám možno ešte radšej. To je trošku niečo ako žemľovka naša to vyzerá, akurát ešte chutnejšie mi to je. Je to mix, poviem, že viacerých potravín, je tam cítiť vanielku, kokos, mlieko, plus je tam teda takéto rozmáčané pečivo, trošku naša žemľovka naozaj. Tak čiže ešte taký miestny, typický dezert, ktorý tam vyskúšame. A teda naozaj, že
poviem, že ten Blízky východ má, čo sa týka toho gastronomického hľadiska, čo ponúknuť. A potom teda je taký čas na voľný program. Inak ešte myslím, že tam nebude fotografia. To je taký miestny hotel, jednoducho v Jeruzaleme. Myslím, že tam není nejak núdza a problém s hotelmi. Ale ešte sa chcem vrátiť, nemám tam fotografiu. Mal som to taký technickejší problém. Veľmi zaujímavý je aj Nový Jeruzalem. Čiže opustiť tie hradby staré, ktoré majú atmosféru, ktoré majú tie najvzácnejšie miesta a ísť aj do Nového Jeruzalema si oddychnúť. Nový Jeruzalem je skrátka úplne iný. Plno barov, aj diskotéky, ľudia tam na ulici fajčia šišu, popijajú pivo. Čiže taká iná tvár Jeruzalema, ktorá sa tiež oplatí navštíviť. Aj preto mám Jeruzalem rád, že jednoducho, keď už máte dosť tých pamiatok, tej histórie, alebo poviem, také tej atmosféry, tak jednoducho iba opustíte ten starý Jeruzalem a ste v podstate v inom svete, ale stále je to Jeruzalem. Potom tak ten ďalší deň my sa presunieme iba kúsok, zase do tej palestínskej oblasti ideme a ideme do mestečka Betlehem a práve tam sa stretneme s tými izraelskými známymi múrmi, teda naozaj to veľa ľudí tam, poviem, že chce vidieť, alebo teda veľa ľudí určite ste o tom počuli, že skrátka mnohé tie oblasti, mestečka sú takto akoby zamurované a práve Betlehem, takéto posvetné miesto, aj hlavne pre kresťanov, je takto zamurované. Betlehem je palestínske mestečko, no a toto vás čaká pri vstupe do Betlehema. Toto už máme teda samotný Betlehem. Ono je to tiež také staré mestečko, kde naozaj, či sa dá tak potúľať uličkami, tam sú také tie lokálne trhy vždy. A toto už pozeráme, tá vežička s tým krížikom je v podstate bazilika narodenia, teda to miesto, kde sa narodil Ježiš Kristus, takéto najposvetnejšie miesto, čo tam aj my navštívime. A kúsok od toho je takýto minaret, mešita. Inak často, ak je nejaké posvetné miesto, ktoré súvisí s Ježišom Kristom, je tam aj mešita a minaret. A to práve súvisí s tým, že ten Ježiš Kristus je skrátka dôležitý a poviem, že jednou kľúčovou osobou aj pre ten islám. Takže naozaj často pri takých tých posvetných miestach súvisiacich s Ježišom Kristom je nejaká mešita, nejaký minaret. A tuto v Betleheme to môžeme vidieť. Inak aj Betlehem je tiež, že palestínske mesto, teda arabské, no ale tiež je to tam také, že rozdelené, že hoci sú to Arabi, je tam silná kresťanská komunita, naozaj ja čo tam mám veľa kamarátov palestínčanov, tak jednoducho majú aj tetovania krížiky, nosia krížiky, čiže sú to palestínčania, ale jednoducho sú to kresťania. No toto je už takéto samotné miesto, ktoré mnohí chcú vidieť a dotknúť sa ho, ktoré máme v tej starej bazilike narodenia. Inak je to, že jedna z... Niekde sa poviem, že píše, že je to ten najstarší stále používaný kresťanský chrám na svete. To neviem, či je pravda, skôr nie, ale jeden z najstarších stále používaných kresťanských chrámov to naozaj môže byť. Zas máme ešte tie časy Konštantína Veľkého svätej Heleny, kedy tam vznikol teda prvý chrám a naozaj tá bazilika má, poviem, že riadnu atmosféru, históriu. Sú tam ešte mozaiky, jednoducho miesta, ktoré fakt si pamätajú ešte taký ranný stredovek. No a veľa ľudí sa chce dostať na toto miesto, k tejto hviezdici, ktorá nám jednoducho ukazuje to miesto, jednoducho, kde boli tie jasličky a kde sa teda narodil Ježiš Kristus. Takže toto tam vyzerá. No potom, toto sú tie múry samotného Betlehema. Oni sú aj známe tým, že mnohí umelci tam chodia sprejovať, poviem. A často sú to také politické motívy. Napríklad tu naľavo vidíte Donalda Trumpa, ktorý má jarmulku židovskú a má prečerknuté ústa, teda že by mal radšej mlčať ako Palestínčania. Ho samozrejme moc nemajú radi. Hlavne ešte teraz, nie je to tak dávno, čo vyhlásil, že Jeruzalem je hlavným mestom Izraela, čo je teda taká dosť citlivá téma. On ten Jeruzalem by mal byť také mesto, že pre všetkých, ale ono oficiálne som spomínal, že nie je tým hlavným mestom, ale v podstate aj tá vláda tam zasadá. Jednoducho, aj keď to není na papieri to hlavné mesto, tak je tým hlavným mestom. A sú tam také viaceré, poviem, že politické motívy, obrazy. Možno aj poznáte Banksyho, ten sa zase preslavil, keď sa skartoval ten jeho drahý obraz. Tak aj ten tam má svoje maľby. A sú tam často rôzne deti, ako na nich padajú bomby. Sú tam holubice v neprestrelných vestách. A teda také motívy, je to skrátka ako keby taký protest, že mnohí umelci tam chodia vyjadriť taký ten svoj nesúhlas proti tomu, že čo tam ten Izrael robí, že ak tam skrátka stavia tie múry. Ono vždy sa tam dá povedať aj A, aj B. Teda A naozaj, že nie je to nič príjemné, keď vás tam komplet zamurujú ako v nejakej zoo pomaly, že pred domom vám vyrastie takýto veľký múr s ostnatými drátmi. Zas na strane B Izrael často argumentuje, že keď urobili tieto múry a tie checkpointy, takže naozaj, že počet tých útokov na mnohých miestach klesol o vyše 90%. Čiže fakt, že dalo by sa tam vždy povedať nejaké A, B a dokonca aj C a D. Čiže sú to také naozaj, že kontroverzné, citlivé témy, o ktorých samozrejme sa nejak budeme rozprávať, nedá sa tam tomu vyhnúť. Tak to máme teda také tie múry izraelské, ktoré sú skrátka v okolí Betlehema.
No potom už teraz prechádzam do tej ďalšej časti, v podstate z Betlehema sa ešte potom vrátime my do Jeruzalema, ešte máte jednu príležitosť, jednu noc, večer si vychutnať, poviem taký večerný alebo aj nočný Jeruzalem, naozaj on žije v podstate celú noc, či už to je to staré alebo nové mesto. No a potom sa tak presunieme, prekročíme rieku Jordán, ktorá tam robí tú hranicu medzi Svetou zemou a Jordánskom a smerujeme už teda po Jordánskom kráľovstve, a ako keby smerom na juh, kde nás čaká asi taká topka jordánska a topka aj pre mnohých ľudí v rámci celého zájazdu. Toto ešte nie je ona. Toto máme po ceste Križiacky hrad Kerak. Jak ste videli, opäť ten film Kráľovstvo nebeské, ten zlý Renault de Châtillon, taký ten ryšavec, čo tam bol, to je naozaj historická postava. On aj v skutočnosti bol taký, poviem, že zlý, jednoducho nedodržiaval tie dohody o prímeri, prepadával moslimov, moslimské karavány. Tak v skutočnosti Saladin už mal toho dosť a s to svojou teda saracenskou moslimskou armádou pochodoval na Kerak. To je naozaj znázornené aj v tom filme, jak si pozriete Kráľovstvo nebeské. No a toto je ten hrad Kerak, jednoducho, kde Saladin pochodoval a išiel si pre Renolda. On ten hrad obliehal, ale potom sa teda dohodol s kráľovstvom jeruzalemským a ustúpil jednoducho. Ono sa hovorí, že on ho nechcel nejak napadnúť, získať ten hrad, on skôr chcel tak dať najavo tomu Renaldovi, že tam je jednoducho, že nech si nedovoľuje. No ale neskôr, potom keď Saladin porazil križiakov na tom Hatine, získal Jeruzalem, tak neskôr aj tento hrad jednoducho získal a už aj on patril potom, poviem, moslimom. Takže taký križiacký hrad Kerak, inak sa hovorí, že jeden z najzachovalejších križiackých hradov, takže sami vidíte, že celkom pekne stojí. No a už sa dostávam do tej samotnej Petry, čo je teda naozaj že taká jedna stopiek celého zájazdu. Petra, teda takéto starobilé, staroveké mesto, vytesané do skal, do pieskovcov starými nabatejcami. Ono tí nabatejci, ja môžem povedať, že to boli také severoarabské kmene, ktoré si vytvorili takú vlastný štát. A práve tá Petra bola ich hlavným mestom tých nabatejcov. Veľa ľudí si myslí, že Petra je iba taká tá pokladnica, čo Indiana Jones, keď tam točili, že išiel dovnútra, že to je celá Petra. A často vidím, že hlavne Číňania, keď tam prídu, odfotia iba tú pokladnicu a idú preč. Ale to nie je pravda. Petra je naozaj obrovské, rozsiahle, poviem, mesto, ktoré sa tam točí rôznymi dolinami, zákutiami. Aj keby že ste tam 3 dní v tej Petre, tak máte čo chodiť, máte čo objavovať. Čiže nie je to len o jednej budove, je to fakt, že komplet väčšie mesto, dá sa povedať. A žilo tam, odhaduje sa, že okolo 30,000 ľudí vtedy, takže naozaj nie je to iba jedna budova. A jedna z takých tých prvých stavieb, ktorá nás čaká hneď na úvode, keď už vstupujeme do tej Petry, my tam jednu noc prespíme v mestečku Wadi Musa, to sa volá, že Mojžišovo údolie, aj to je tak, poviem, že posiate biblickými príbehmi, tade putoval vyvolený národ aj s Mojžišom, tak to miesto tak po ňom má názov Wadi Musa, tak Mojžiš teda posvetný, opäť tiež tá osoba v všetkých troch náboženstvách, môžem povedať. No a tam prespíme a na ďalší deň už od rána sa venujeme Petre a ideme popred hneď tak na začiatku takouto, poviem, budovou. Ono tieto najkrajšie tie budovy, čo sa v Petre zachovali, sú hrobky. A teda tie najkrajšie hrobky, už to nám symbolizuje, že išlo o nejakých vplyvných alebo teda bohatých ľudí. Petra sú záznamy, že bola bohatým mestom, jednoducho bola takou križovatkou, či už na Blízky východ, smerom viac do Ázie, smerom na Egypt alebo smerom na Arabský polostrov. A teda, že naozaj, že bola skrátka bohatým mestom s bohatými ľuďmi a teda mnohí sa tam dali urobiť takéto, poviem, krásne hrobky. Táto sa napríklad volá aj, že niekedy egyptská hrobka ju prezývam, alebo obelisková hrobka, obelisk. Má také, poviem, že tvary typické pre Egypt, hlavne teda tie horné, tá, poviem, vrchná časť. Ono sa špekuluje, že prečo trochu nám pripomína Egypt, sú rôzne teórie. Buď ten nabatejec, lebo oni mali takú väčšiu ríšu, ktorá siahala v podstate až do Egypta, pochádzal nejak z oblasti Egypta a tam skrátka videl od starých Egypťanov takéto tvary, tak jednoducho dal to urobiť aj na svoju hrobku. Ďalšia teória je, že on bol obchodníkom, tak cestoval po okolí, videl to v Egypte, dal si to aj on urobiť. A potom ešte tretia verzia je, že tí nabatejci, oni to nestavali, oni mali na to otrokov z celého sveta, známeho, dá sa povedať. A práve, že toto stavali, že otroci, ľudia s pôvodom z Egypta, tak to postavili tak trošku na svoj obraz. Sú takéto teórie, samozrejme už ťažko sa nejak dozvedieť, že jednoducho, že prečo sú tam takéto tie obelisky a trošku nám to pripomína ten Egypt. Potom taká veľmi krásna časť, pre niekoho je to inak, že úplne topka tej Petry, je toto údolie, ono má vyše kilometra, takzvané údolie Sik. To nie je kaňon, je to skrátka údolie, ktoré sa fakt, že dávno tak otrhlo o seba, jednoducho pohybom, poviem, že zemských dosiek sa to jednoducho tam urvala tá hora, vytvorila sa takáto štrbina tam. Inak často fakt vidno, že kebyže
tú ľavú stranu s tou spravou spojíme, že to zapadne do seba ako pucle. No a toto údolie Sieg je taká tá ako vstupná brána do Petry. Jednoducho na začiatku toho údolia tam bola brána, už sa rozsypala, ale niečo s nej ostalo. Tam ešte dodnes stoja akože nabatejskí vojaci, to sú miestni, čo sú tam teda prezlečení. No a vstupujeme tým údolím Sieg. Tuto naľavo aj na jednej a na druhej fotke vidíte taký poviem, že vodovodný systém, ktorý prinášal vodu z toho dnešného mestečka Wadi Musa až jednoducho do samotnej Petry. A naozaj je to krásne, poviem, také údolie pieskovcové, kde teda poviem, že už fakt, že 10 tisíc ročia ten vietor, piesok, tam opracovávate skaly a vytvára naozaj také krásne diela, čiže nádherné údolie, ktorým vstupujeme do Petry. No a tuto už máme, poviem, taká tá najznámejšia budova, ktorá sa nám hneď ukáže na konci toho údolia Sieg. Sú to dve fotografie, mi to tak nahodilo, v podstate dve rozdielne fotografie, ale tej istej budovy. Už v podstate, ak začne to údolie Sieg končiť, tak už také tej štrbine na konci údolia začnete vidieť túto nádhernú budovu, to je tá tzv. Pokladnica. Tu máme takú už lepšiu fotku, to je práve známe z toho filmu Indiana Jones. No a pokladnica, ona má ten názov, preto ľudia si naozaj dlho mysleli, že to bola pokladnica, že tam boli ukryté poklady. Dokonca hore vidíme, poviem, že guľky po streľbe, a ešte naozaj donedávna si niektorí beduíni mysleli, že tam sú hore ukryté nejaké poklady zlata, ktoré tam nechali nabatejskí panovníci. A jednoducho tam prišli s puškami a chceli rozstrieľať ten vrch tej stavby, že niečo z toho vypadne. Samozrejme, nič nevypadlo a dnes je dokázané, že nebola to žiadna pokladnica, ale že tiež to bola hrobka a s najväčšou pravdepodobnosťou hrobka jedného z tých nabatejských kráľov. Ale je to jedna z tých najkrajších budov naozaj celé Petry, v podstate symbol Petry a môžem povedať aj symbol Jordánska. Inak naľavo aj napravo vidíte také tie schodiky, samozrejme, že ono sa to za tie storočia zmenilo. A oni tie budovy že stávali že od hora dole, že to tam vysekávali. A tu tiež je taká tá teória, že tu vidíme také tie helenistické piliere, že toto zase stávali možno zrejme nejakí ľudia z Grécka, alebo jednoducho, že nejakí tí starí Gréci. Tiež sú to už skôr také teórie, nad ktorými sa špekuluje, že jednoducho dodržal, poviem, že tie motičky v ruke. Taká tá naozaj najznámejšia budova. Ono už dovnútra sa nemôže chodiť, ale ani nič tam nie je. V podstate to je prázdna miestnosť, kde boli tela, dá sa povedať. Nie je tam žiadny interiér. Je to tam zakázané už chodiť, ale naozaj zvonku je to najkrajšie. Naozaj, vnútri tam o nič neprichádzate, poviem. Potom tam v tej Petre sú také viaceré turistické trasy, my najprv vidíme spoločne, poukazujeme si niektoré tie miesta kľúčové a potom ja vždy dám tak ľuďom na výber a ukážem im tie jednotlivé trasy, vysvetlím im, že koľko aká trasa trvá, čo vás tam čaká na jej konci. A jedna z tých tras tam tak vedie okolo kráľovských hrobiek, ktoré si ešte ukážeme a končí akoby takto na tou pokladnicou, že jednoducho nie ste dole, kde sú tí ľudia, tam väčšinou býva už cez deň sa tam nahrnú tí turisti, mnohí naozaj končia iba pri tej pokladnici, že ďalej už nejdu. Čiže často tam bývajú fakt, že celkom aj masy. Ale môžete takto prejsť, takouto možno hodinka a pol túra, no a ocitnete sa takto krásne, jednoducho, že tú pokladnicu budete mať zhora a budete sa takto na ňu pozerať. Čiže sú to také známe fotky tej pokladnice. Potom, samozrejme, že tých hrobiek je tam plno v tej Petre. Tuto prechádzame pomedzi ďalšie. Tuto napríklad aj dovnútra. Môžete sa ísť pozrieť, môžete sa ísť presvedčiť, že už nič tam nie je. To, čo aj bolo vyrabované. No a toto sú už napríklad tie kráľovské hrobky, kde boli pochovaní nabatejskí panovníci a práve tá jedna trasa vedie popri tých kráľovských hrobkách, potom sa tam tak zatáča poza tento kopec a ide do takej väčšej výšky, tam sú schodiky a to jednoducho vás, poviem, donesie až nad tú pokladnicu, pri ktorej sme boli na začiatku. Takže toto sú kráľovské hrobky, nabatejskí panovníci. Odtiaľ už ako tak začneme stúpať, tak to fotografia je odtiaľ. Dole vidíte taký ten amfiteáter, to je rímske divadlo. Ono potom, keď prišli na Blízky východ Rímania, tak že sa dozvedeli o tom bohatstve, ktoré Petra má, a teda, že to bola iba otázka času, kedy tam tí Rímania napochodujú so svojimi legiami, práve že v tom údolí Sieg, tam sa snažili nabatejci odraziť ten útok Rímanov, no ale neúspešne Rímania teda získali Petru, že vraj sú také historické záznamy, že urobili tam dosť také, poviem, jatky, masaker a v podstate potom už Petra bola rímska a Rímania, kde prišli, kde niečo získali, tak to mesto, poviem, že tak prestavali alebo postavili na svoj obraz, čiže urobili tam svoje divadlo, urobili tam takéto svoje typické kardo, svoje chrámy, čiže sa tam stretneme aj s rímskymi pamiatkami, s rímskymi stavbami a napríklad tam je jedna z nich, teda takéto rímske divadlo, taký rímsky amfiteáter, ktorý takto vidíme aj zhora.
No, toto je taká tá ulica Cardo, teda naozaj každé rímske mestečko malo svoje Cardo, Cardo Maxima, taká tá hlavná ulica, po bokoch vždy bývali obchodíky a bolo to také, taká kľúčová ulica mesta, takéto srdce mesta, môžem povedať. Tu sú tu so mnou jordánske školáčky. Toto je z tej, poviem, že rímske Cardo odfotené, práve pohľad na tie kráľovské hrobky, tam vzadu, čo vidíme, tam sú teda tí nabatejskí panovníci pochovaní. Tak vidíte teda, že tých budov je tam niekoľko, to není iba o tej jednej pokladnici. A toto sú tie miestne skály, ktoré sú všade naokolo, naozaj je to taká exotická krajina pre nás, pieskovcová krajina, ošľahaná fakt, že vetrom, pieskom a teda naozaj tak, takéto, pak poviem, že krásne tvary tam majú tie miestne skály, ktoré sú všade naokolo. Potom beduíni, oni tam robili svoje stánky, samozrejme predávajú suveníry, ponúkajú, že vás povozia na ťave, koňmi, na somárovi. To potom vždy vysvetlím jednoducho, že koľko sú aké ceny, treba s nimi zjednávať. A teda takto vyzerajú také tie beduínske stany a teda samozrejme snažia sa niek z toho prežiť jednoducho z toho turizmu, ktorý tam je. Taký beduínsky teda obchodík. Toto je taká ďalšia budova a práve táto budova je pre mňa tou najkrajšou budovou celej Petri, nie tá pokladnica známa. Ale vždy ukážem aj takú jednu, takú tú hlavnú trasu, ktorá vás zavedie až tu, pred tzv. Kláštor. Ono je to preto kláštor, že neskôr, to už máme také časy kresťanské, že naozaj to slúžilo aj ako kresťanský kláštor, ale potom Byzantíci jednoducho tam priniesli do regiónu, alebo šírili v tom regióne kresťanstvo, takže naozaj, že chvíľku to slúžilo aj ako, poviem, že kresťanský chrám. No a tento kláštor, toto je pre mňa tá najkrajšia budova celej Petri a jedným z kľúčových dôvodov je aj to, že páči sa mi aj v podstate, v akom je prostredí, tak pichnutá medzi tými skalami, ale není tam nikdy toľko ľudí, ako býva pred tou pokladnicou. Toto, že tam sa mi jeden človek postavil, už aj to je moc, naozaj viete si tam bez problémov podľa mňa urobiť fotku sami, bez davu ľudí, čo už pred pokladnicou už je celkom problém, ale tu, pred tým kláštorom, teda taká ďalšia nádherná budova v rámci mesta, tak tu si skrátka tú fotku viete urobiť. Potom dá sa tam urobiť aj taká turistika, doma rád turistiku po takej exotickej krajine. Je to niekoľkohodinová túra miestnou krajinou nad Petru, kde máme takú mešitku bielu a je to hrob Árona. On tá hora sa volá, že Jabal Harun. Harun je ako taký arabský názov pre Árona, čiže tiež proroka zo Starého zákona, to bol Mojžišov brat. A práve ten Áron je tiež takým, poviem, že jednoducho všetci tí proroci, môžem povedať, Starého zákona sú uctievaní aj v judaizme, aj v kresťanstve, aj v islame. A to teda takým dôvodom, že prečo hore nemáme ani synagogu, ani jednoducho nejaký kostolík, ale máme tam mešitku. No a práve je to teda aj posvetné miesto pre všetky tri náboženstva a kto chce, tak môže skrátka vyšľapať na ten Jabal Harun, taká niekoľkohodinová túra a ísť navštíviť tú hrobku Árona. On už tam vnútri není, špekuluje sa, kde jeho telo, bolo to ukradnuté, už je tam iba taká prázdna hrobka, prázdny hrob, ale tam skôr ide o tú turistiku, tou miestnou krajinou, vidíte nádherné výhľady. A teda je to také miesto, kde tiež moc turistov nechodí, skrátka ste tam trošku viac preč od toho davu ľudí. Takže toto máme takú, poviem, že také posvetnejšie miesto, Áronova hrobka nad mestom Petra. Inak to, tá Petra leží pod nami v tých dolinkách skalnatých a naozaj, keď ste nad tým často, vy nemáte tušenia, že dole nejaké mesto je, ono je to tam tak zamaskované, skryté, že v podstate až keď vojdete do tých údolí, tak začnete objavovať tie budovy, tie stavby, ale zhora často nevidíte v podstate nič. A naozaj preto poviem, že Petra bola taká dlho neobjavená Európanmi až v podstate do nejakého toho 19. storočia. Tak si povieme aj ten príbeh, že ako bola Petra objavená Burghardom. To tiež súvisí práve s touto hrobkou, že on jednoducho predstieral, že je moslimom, vedel arabsky a jednoducho dopočul sa niečo o tej Petre a tak poprosil miestnych beduínov, že on by chcel ísť hore na tú hrobku Árona a vzdať tomuto prorokovi akože hold, že pomodliť sa tam, tak tí miestni beduíni, že zobrali tou krajinkou a že práve vtedy Burghard objavil Petru a teda už odtedy aj Európa, poviem, vedela o tomto meste, ktoré dnes je oficiálne jeden zo 7 divov súčasného sveta. Tak to máme Petru, to sme teda úplne na juhu. No a teraz sa tak presuneme ešte viacej smerom na juh. Často sa otočíme až pri Akabe, to je také mestečko pri Červenom mori. Tam dole sa stretávajú v podstate 4 krajiny. Kúsok odtiaľ je Saudská Arábia, máme tam Jordánsko, máme tam Svetú zem a máme tam aj Egypt. No ale takou našou prvou zastávkou južne od Petri je nádherná púšť Wadi Rum. Pre mnohých, že jedna z najkrajších púšti vôbec, aké môžete vidieť, najkrajšia púšť Blízkeho východu. Ona je, prečo je krásna, poviem, má také dva dôvody. Prvým je, že meniaca sa farba piesku, jednoducho tam vidíte taký žltkastý piesok, trošku ďalej červený, oranžový, v podstate ten piesok tam má rôzne farby a sú niekedy z toho pekné fotografie, ale prečo ja mám ten Wadi Rum tak rád,
tak sú práve takéto tie skalné útvary, ktoré sú tam v tej krajine, na tej púšti. Čiže tiež taký pieskovec, ktorý je tak opracovaný tým jednoducho tými živlami a teda vytvára tam také naozaj tá príroda, takéto umelecké diela. To sa nazýva, že 7 pilierov. To je pomenované po knihe Lorenza Zarábie. A práve Lorenz Zarábie, jak poznáte, to je teda ten britský dôstojník, ktorý viedol Arabov proti Osmanom, aby sa teda osamostatnili. O tom si budeme hovoriť. Tak ten Lorenz Zarábie, že práve tu pôsobil na tej púšti Wadi Rum a práve odtiaľ to s Arabmi napadli Akabu, kde teda počas tej prvej svetovej boli ešte osmanskí vojaci, takže také miesto Lorenza z Arábie. No máme tam takéto naozaj krásne tie skalné útvary. Inak, ak ste videli film Marťan, tak práve celý ten film bol natočený tu. Jednoducho, ak poznáte tie zábery z toho filmu, tak to je púšť Wadi Rum, to sa tu natáčalo. Čiže to pripomína taký Mars, jednoducho takú vesmírnu krajinu. A napríklad viem, že aj NASA často, keď niečo skúša, nejaké prístroje, tak idú tu do Jordánska a tu skrátka skúšajú tie svoje prístroje, ktoré potom letia do vesmíru. Kto chce, môže sa povoziť aj na ťave, tam máme také tie dromedárov, tie jednohrbé ťavy, jednoducho tam tak zobrať ťavu na hodinku a pomedzi tie skaly neísť jeepom, ale ťavou. Inak väčšinou my chodíme, vždy chodíme takýmito jeepmi po tej krajine. Jednoducho my tam poznáme také zástavky, ktoré sú také pekné, fotogenické. Tak skrátka vždy na tie miesta ideme, vystúpime, fotíme, obzeráme, sadneme, ideme na ďalšie miesto a takto si chodíme po tej nádhernej púšti Wadi Rum. Niekedy vyskúšame aj tzv. Ten sandboarding, teda taký ten snowboarding na snehu. Niekedy to ide, niekedy to nejde. Ono to záleží, naozaj, že potrebujete na to fakt, že prudkú dunu, to ide to, poviem, že horšie ako na snehu, ale keď je fakt, že prudká duna, tak jednoducho viete ísť a dole, takže vyskúšame niekedy takéto to sandboardovanie, kto má záujem. No a takto teda putujeme po tej púšti Wadi Rum. Potom sa tak stočíme a zase ideme cez mestečko Akaba. Tam často záleží, nikdy to nechcem sľúbiť, ono to v programe nie je, záleží, aká je tam cestná situácia. Minulý rok tam boli, aj tento rok tam boli v podstate problémy s tými cestami, že ich spláchlo, prišiel prívalový dáž a cesty boli spláchnuté, tak cez Akabu sa nedalo ísť a museli sme ísť zase cez Kerak, ten hrad. No a ideme zase, našim cieľom je Mŕtve more, kde potom strávime také tie posledné dni tej cesty. No a jednoducho tam je čas na ten relax, jednoducho na to bahnenie sa, natrenie sa bahnom a jednoducho vyskúšať si to, čo som spomínal, že si iba ľahnete, môžete si chytiť noviny a len tá hladina, tá naozaj tá slaná voda vás tam bude nadnášať. Ale ešte úplne programovo nekončíme, tak toto je miestny hotel. Poviem, také naše dva hotely, čo najčastejšie využívame. Kto chce taký lepší hotel za príplatok, je tam jeden z najlepších kempinských hotelov vôbec na svete, aký je. To je tá fotografia hore. No a potom poviem, že pre dosť nechce priplatiť, tak aj ten hotel je, myslím, že naozaj dobrý. Volá sa Ramada, to je tiež taká známa sieť hotelová. Tak to je tá Ramada, to je tá fotografia dole. Čiže v takomto rezorte oddychovom tam potom strávime tie posledné noci cesty. Ale ešte si urobíme jeden výlet od toho Mŕtvého mora cez Amán, teda hlavné mesto Jordánska, Jordánskeho kráľovstva, až do mestečka Džaraš. No, ono sa hovorí, že Petra je tá number one Jordánska. Ja hovorím, že Jordánsko má minimálne dve number one, a to je Petra a práve tento Džaraš. Džaraš je skrátka rímske mesto, hlavne rímske mesto, ktoré tam máme severne od hlavného mesta. A prezývajú ho aj, že Pompej je Blízkeho východu, aj naozaj krásne zachovalé rímske mesto. Jedno z najzachovalejších, čo naozaj vo svete môžete navštíviť, čo vôbec poznám. Ono preto je Pompej je Blízkeho východu, možno viete teda, že Pompeje boli zasypané sopečným popolom, preto sa tak dobre zakonzervovali a preto sa tak krásne zachovali. Džaraš má podobný príbeh, len to nebol sopečný popol, ale zosunul sa na ňo kopec, ktorý bol nad ním a jednoducho tá pôda prikryla celé to mesto, ten Džaraš. No ale ho krásne zakonzervovala jednoducho a doposiaľ sa odhrábava to mesto, robia sa tam výkopy a stále sa odkrýva viac a viac z toho mesta. No ale jednoducho, naozaj krásne, poviem, zachovalé mesto. Toto máme hneď takú, že Hadrianova brána, Hadrian tu bol na návšteve, cisár Hadrian, toho možno poznáte aj z Ríma, jednoducho napríklad Panteón, to on dal postaviť. A on tu bol, keď tu bol na návšteve, tak jednoducho na jeho počestu postavili takúto krásnu bránu a vidíte sami, že naozaj ešte zachovalá krásna brána, ktorou vstúpime do toho rímskeho Džarašu.
No ale čo je tam najkrajšie pre mňa v celom tom Džaraši, v tom rímskom meste, tak je tá Cardo, teda zase tá známa rímska ulica, ktorú malo v podstate každé rímske mesto. Ja tak hovorím, že to bolo vždy také srdce mesta, ono doposiaľ, že Cardo Maxima, keď sa povie jednoducho Cardio, že doposiaľ je to taký názov pre srdce, tak toto rímske Cardo naozaj nepoznám asi zachovalejšie Cardo, dokonca možno, že to prevyšuje aj to v Ríme, alebo minimálne to konkuruje aj samotnému Rímu, tak sa prejdeme takto k tým krásnym rímskym Cardom, kde ešte naozaj vidíte na tej dlažbe kanalizačné poklopy, retardery, vidíte tam normálne vyjazdené koľaje, čo tam chodili stále vozy hore dole, tak na niektorých miestach sú vyjazdené koľaje. Naozaj toto málo, kde by ste vo svete našli také zachovalé rímske mesto, ako je toto. Tak toto naozaj vidíte nádherné rímske Cardo. Ono niekedy sa hovorí, že tie najkrajšie rímske mesta a pamiatky sú mimo Európy. A práve Džara, že možno aj takým potvrdením tohto. Tu máme chrám bohyne Artemis, to je taký asi najkrajší chrám, čo tam je. Ona bola ako keby patrónka toho, poviem, že toho mesta. Artemis to bola taká bohyňa lovu, dá sa povedať prírody, ochrankyňa prírody. No a naozaj toto sú zase jedny z najkrajších korinských stĺpov, teda korinské stĺpy, to sú s tými listami a naozaj nádherné korinské stĺpy tam doposiaľ stoja. My si tam ukážeme taký pokus, ten jeden stĺp sa tak trošku hýbe, kmitá. Ono to voľným okom nie je až tak vidieť, ale keď tam napríklad my tam väčšinou dáme takú lyžičku a vidíte, že tá lyžička sa tak kmita, alebo iba trošku zatlačíte na ten pilier, tak tá lyžička behá hore-dole. Čiže jeden pilier je tam taký zaujímavý, ho volajú, že tancujúci pilier. Tak toto máme teda tie korinské stĺpy jednoducho na tom chráme. Toto je napríklad rímska fontána, Nymfeum, ktorá teda je na tej ulici Cardo. Tam predtým by boli sošky, hej, ktoré ako tak liali vodu do tej fontánky. Sošky sa nezachovali, ale to Nymfeum tam takto stále stojí. Potom hore ešte vidíte kamera. Tá ešte možno čestia s Rímanov. No a tuto máme napríklad takéto krásne, poviem, že zase rímske divadlo, antické divadlo, ktoré často tam ešte bývajú predstavenia, takí miestni Jordánci tam hrajú na gajdách. Inak Jordánci tvrdia, my teda gajdy máme skôr nejak zafixované, Škóti, Briti, ale Jordánci tvrdia, že je to ich typický hudobný nástroj, že pochádza od nich, tak tam hrajú na gajdách, teda podľa nich tradičnom jordánskom nástroji. Ja si skôr myslím, že to tam Briti priviedli, keď to bol britský protektorát, ale oni tvrdia, že to je ich nástroj, tak aj tam dole, akurát tam jeden tam možno vidíte, máte gajdy a vyhráva tam v tom rímskom divadle. Inak on je tom zaujímavé, vždy tam vyskúšame, je tam taký jeden bod znázornený, my ho nevidíme v strede, že keď sa tam postavíte do toho bodu, môžete iba tak ticho rozprávať a jednoducho bude vás krásne počuť v celom tom divadle. Dáte iba pár krokov od toho bodu a už vás nie je tak počuť. Čiže mali to tak akusticky krásne premyslené aj vyznačené, kde ten herec sa má postaviť a jednoducho kde má rozprávať. Inak som spomínal, že ešte veľká časť toho mesta není odkrytá, odokrýva sa a keď sa pozriete za to divadlo, tak to je práve tá ešte pôda, zem, ktorá je zasypaná a jednoducho ešte od toho zosunu pôdy a naozaj, že pod tým ešte stále leží kus mesta, ktorý sa bude postupne odkrývať. Ono je to vždy v takom štádiu, že zbierajú sa peniaze, odkope sa, zase sa zbierajú peniaze, odkope sa. Čiže ešte naozaj kus toho rímskeho mesta ešte treba tam odkryť. Často tam je tam aj taký hipodrom, teda kde sa konali závody na koňoch, na vozoch. No a tam Jordánci často robia také vystúpenia, to je naozaj taká pekná vec, že tam sa oblečú do rímskych vojenského oblečenia a tam teda robia takú vojenskú rímsku prehliadku, hej, že prídu tam legionári, pretoriáni, to je centurión a teda urobia tam takú prehliadku rímskej armády. Takže naozaj takto úkaz tam urobia. No a potom, ono to aj keď často, myslím, že nebýva v tom programe, ale vždy ja sa tak ľudí opýtam, že jak chcú navštíviť aj samotný Amán, ktorý máme tak po ceste, teda hlavné mesto Jordánska, tak nie je problém tam urobiť zastávku. Ja mám Amán strašne rád, naozaj je to moje obľúbené mesto a veľmi rád tam mám jedno konkrétne miesto, ktoré sa volá, že Citadela, čiže to je taká pevnosť vyvýšená nad mestom a odtiaľ sú krásne výhľady na celý Amán a plus aj tá samotná Citadela je špeciálna, k tomu sa dostanem, ale napríklad pod tou Citadelou, to je také námestie Amánu, ešte takto doposiaľ stojí takéto nádherné rímske, povieme, divadlo. Inak taký ten starý názov Amánu, Philadelphia, ešte z čiast staroveku poviem, keď tam boli Rímania, tí tam naozaj zanechali viaceré pamiatky, stavby a teda toto divadlo, to je také centrum, poviem, Amánu a takto ho máme krásne pod sebou. Ja som tam bol v čase, keď tam bolo také vystúpenie, že armáda tam hrala, jednoducho bol tam taký koncert, takže bolo tohoto zaujímavejšie, tak to si krásne pofotíme to veľké rímske divadlo z Citadely. Toto je fotka z dola, teda to sme už pred tým divadlom, tu akurát tá armáda odchádza. No a toto už je tá samotná Citadela,
teda taký ten kopeček, kde bola tá, taká tá pevnosť. A tá Citadela, naozaj to je miesto asi, aké ja nepoznám nejakú konkurenciu tomuto. Je to fakt, že maličké miesto, ale je tam obrovský, obrovský kus histórie. V podstate každý, kto bol na Blízkom východe, tam niečo zanechal. Trebárs, tuto vidíme Herkulov chrám, čiže tu máme zase takú tú antiku Grékov, Rímanov. Tí tu zanechali teda Herkulov chrám, ešte tam doposiaľ je Herkulová ruka. Kedyska tam bola celá Herkulová socha, ale tu spadlo. Potom napríklad hneď kúsok od toho chrámu antického máme domčeky, ktoré sú že z obdobia 2000 rokov pred Kristom. Potom kúsok ďalej je že byzantský kostolík, to už máme také neskoršie obdobie, obdobie kresťanstva. Potom tam máme napríklad mešitu Umajovcov, taká prvá, tak poviem, že radná dynastia islamu, takéto poviem 8. storočie. Hneď kúsok odtiaľ jednoducho sú také, poviem, že ďalšie zase pamiatky, napríklad veže Ajubovcov, to máme zase obdobie križiakov, Saladina. Z tohto obdobia naozaj na malinkom kúsku doslova tisícročná história. V podstate každý, kto bol na tom Blízkom východe, v tom regióne, tam niečo postavil, niečo zanechal a doposiaľ to tam je na tej Citadele. Čiže si môžete urobiť takú prehliadku histórie, len chodíte na takom malom území. Plus urobili tam takú krásnu chronológiu tých dejín Blízkeho východu, že jednoducho, jak sa tie ríše, mocnosti striedali a naozaj to si teda aj budeme rozprávať. A ešte dokonca urobili tam také krásne múzeum, v podstate, kde tak zhrnuli naozaj tisícročia trvajúcu históriu Blízkeho východu do takej malej miestnosti a naozaj veľmi pekné múzeum tam spravili. Čiže táto Citadela, to mám naozaj rád, aj kvôli tým výhľadom, aj teda, že naozaj sú tam takéto historické bombóniky z rôznych období na malom mieste a plus teda aj nejaké tie výhľady, aby ste videli. Samotný Amán, on má toľko obyvateľov, čo v podstate celá Slovenská republika, jedno z najväčších miest Blízkeho východu, tak v podstate to je taká nekonečná džungľa, dá sa povedať, že nevidíte koniec toho mesta naozaj. No a toto je teda taká už rozlúčková, poviem, fotka, už zapadá slnko nad Amanom, naozaj ako som spomínal, vidíte dozadu, že obrovské mesto, nemá to konca, na hociakú stranu sa pozriete, v podstate obrovské rozliaté. No a toto už je taká naša bodka, poviem, zájazdu, my sa teda ešte ten večer vrátime ku Mŕtvemu moru, tam kto chce teda ešte raz sa môže ísť okúpať do Mŕtvého mora a na ďalší deň už v podstate odlietame z Amánu a naspäť do Európy. Ešte ja tak môžem spomenúť, že ten zájazd sa dá aj rozšíriť, kto by chcel o Libanon, ten tu teda o tom tá prednáška nemala byť, ale môžem ho spomenúť, že tá krajina si tiež zaslúži pozornosť, Libanon, taká malá krajinka, zaujímavá aj už len z hľadiska, poviem, že obyvateľstva, že máme tam polku kresťanov, polku moslimov, potom ešte tá polka moslimov, ešte môžeme rozdeliť, že polka sú suniti, polka sú šíti, teda také dva hlavné smery islamu. A Libanon má tú najlepšiu kuchyňu, poviem, Blízkeho východu, všade stretnete libanonské reštaurácie po svete a to nie je náhoda. A potom naozaj samotný Bejrút, to boli so mnou mnohí ľudia, čo fakt, že precestovali svet a povedali, že Bejrút je pre nich asi aj jedno z najkrajších miest nepochybne. V podstate máte tam Stredozemné more, hneď začína, hneď máte potom mestečko Bejrút, teda hlavné mesto Libanonu a hneď nad ním už zasnežené kopce začínajú, čiže taká zaujímavá krajina Blízkeho východu. A plus naozaj Libanon má tiež obrovské, poviem, historické pamiatky, ktoré možno by tiež by som ja označil ako také tie súčasné divy sveta. Hneď by som vymenil za sochu v Rio de Janeiro. Treba je tam najväčší rímsky chrám, aký Rímania vo svete mali, Baalbek, kde sú 2000 tonové kvádre, ktoré doposiaľ sa nechápe, ako to poriadne dvíhali, ako to prenášali. Čiže aj ten Libanon je fakt, že taká malá krajinka, ale má tam čo ponúknuť, keby ešte niekto, že chcel pokračovať po tom Blízkom východe. No a teda do nie, tak odlietame väčšinou z Amánu. A teraz sme už teda tak na konci našej cesty, tak ja vám teda tak ďakujem za pozornosť a dúfam teda, že vás ten Blízky východ zaujal. A teraz si dáme taký priestor, že ak by ste mali nejaké otázky, tak sa môžete pýtať. A teda ešte takto oficiálne, tak ešte raz teda ďakujem za pozornosť. A to už teda bude odchádzať, tak pekný večer prajem.